názvom Mikulášsky koncert sa v stredu 7. decembra uskutočnilo v priestoroch Kultúrno-osvetového centra prvé zo série predvianočných vystúpení žiakov základnej umeleckej školy v Holíči. Vzácny host, teda svätý Mikuláš, ktorému koncert detičky venovali, nemohol chýbať a prišiel aj za anjelom a čertom. Na každého vystupujúceho čakala za predvedené číslo od Mikuláša zaslúžená sladká odmena. V programe sa predstavili najmä žiaci z prípravného ročníka, ktorí postupne začínajú objavovať kúzla hudby a spevu a svojim rodičom, starým rodičom, príbuzným a kamarátom ukázali, čo sa zatiaľ na umeleckej škole naučili. A keďže sa blížia najkrajšie sviatky roka, najväčšie zastúpenie tu samozrejme mali známe vianočné slovenské ľudové koledy. Svoje hudobno-spevácke umenie predviedli aj niektorí starší žiaci a všetci účinkujúci dokázali vytvoriť krásnu sviatočnú atmosféru. Na závere programu sa našlo aj zo pár smelých detí, ktoré nielen Mikulášovi predniesli krátke básničky. Zlož tú svoju